Všimol si, že malé deti sú oveľa viac zvedavé než my, dospelí? Čom to je? Ľudia často zabúdajú na to, že základom celého života sú vedomosti. Tie malé deti a malé detičky, keď prídu na tento svet znovu, tak sú strašne v očakávaní, čo všetko sa dosvedia, pretože chcú vyrásť. Chcú byť takí veľkí ako my. Potom, keď vyrastieme, tak my sme a už sme otrávení tým životom. Čo je zaujímavé, pretože myslím si, že na tomto živote človek môže byť stále zvedavý o veľa veciach. Keď som bol malý, tak som často bol zvedavý na to. Wow, aká je tá kvapka rosy zaujímavá, ako je studená, ako krásne sa trbliece, koľko je tam svetla a tak ďalej. V poslednej dobe si všimol ľudí okolo seba, že ich napríklad kvapka rosy vôbec nezaujíma. A pritom v tej kvapke rosy, v tom odraze je toľko informácií, ktorú ty môžeš načerpať pre seba, alebo ťa môžu posunúť niekde ďalej. Takže maj otvorené oči do Korán a vnímaj veci okolo seba. Pretože len vnímaním veci okolo seba sa dozvieš niečo nové, niekam ťa to môže posunúť. Tak ma sleduj a viac ti poviem.